Všetkých vás zdravím. Volám se Petr Slávik a chcel by som vás pozvať na besedu o zdraví. O zdraví, fungujúcich vzťahoch, o tom, ako si ich udržať v tomto hektickom období, o tom, ako si ich nepokaziť prípadne. Venujem sa poradenstvu v oblasti celostnej medicíny a počas mojej dlhoročnej praxe som nadobudol veľa skúseností a poznatkov, o ktoré by som sa s vami rád podelil v týchto našich, dúfam, že možno i častejších stretnutiach, ktoré by nás mohli, verím, že vzájomne obohatiť. Informácie o tom, kedy a kde sa stretneme, nájdete pod týmto videom, pod touto pozvánkou. Teraz sa na vás teším sa aj na vaše zvedavé otázky. Ďakujem.